Mal som 2 roky, takže moc si toho nepamätám. Som nemal ani v plánoch asi, čiže ešte som nebol na svete. Ja som bol pravdepodobne si ešte v kočiku. Pamätám si to. Bol som v obývačke s našimi, pozerali sme to doma a potom vypuklo šialenstvo všade a išli sme sa prejsť a pamätám si tie oslavy a je to asi jeden z tých kľúčových momentov, prečo tak milujem hokej. Podľa výpovedí mojich rodičov a starých rodičov som spal na gauči a keď sme dali gól, tak všetci začali kričať, že vraj som sa zobudil a začal plakať, takže tak. Boli sme s mamou a so sestrou na takom pobyte v prírode a tam sme to večer pozerali a potom sa tam aj oslavovalo. V roku 2002 cez finálový zápas sme boli z hokejovej triedy a na chate rodičia a my deti a pamätám si to, keď sme boli na chate a pozerali sme ten zápas, takže samozrejme Peťo Vondra víťazný gól, takže presne pamätám, hral som pred bytovkou hokeja a chodili sme cez prestávky som hral pred bytovkou hokeja a chodili sme, odbiehali sme od televízora vlastne vonku hrať hokeja a tak sme pozerali ten finálový zápas.